Ďakujem veľmi krásne. V prvom rade ospravedlnenie budem rozprávať po slovensky, tak ospravedlňujem svojim zahraničným kolegom. A v druhom prípade som veľmi rád, že tu vidím dizajnérov, kapitalizačných systémov, regulátorov, akademikov a všetkých ľudí, ktorí sa do toho vyznajú. Povedzme, že sa do toho nevyznám. Ja som obyčajný sporiteľ, ktorému ste to dali do vienka. Dobre? Nie som hlúpy, tak sa idem pozrieť, čo ste mi vlastne vytvorili. Ak môžem teda začať so svojou prezentáciou, čo som sa naučil, hej? Naučil som sa pár vecí a tomto by som podriadil aj svoju prezentáciu. Viem o tom, že sa strašne veľa ľudí 20 rokov, 30 rokov borilo s tým, ako nadizajnovať tieto systémy, ako ich predikovať. Predsa len sú to generačné systémy. To znamená, že ovplyvňujú dlhé generácie na roky a roky dopredu. Rôzne systémy, Generation Overlapping System, rôzne mikrokohortné alebo agentové simulačné modely. Jednoducho nádherné predikcie, z ktorých sa že vraj ja mám najesť. Dobre, beriem, možno, že sú pravdivé. Spústu parametrov sme do nich dali. Dali sme do nich parametre ako výšku nominálnej mzdy, výšku príspevku, dizajnovali sme alebo skúšali sme odhadnúť výšku a štruktúru poplatkov. Najkrajšie, ideme sa hrať že máme čarovnú guľu, ideme očakávať výnosnosť rôznych tried aktív, dokonca ideme, podľa mňa celkom dobre, definovať očakávanú mortalitu, očakávanú strednú dĺžku života, všetko to dáme do tých modelov a niečo nám vyjde stadiaľ. Na základe takéhoto dostaneme toto. To je scenár. No nie, to je, neviem, možno 250 scenárov. S kolegami sme ich urobili 13,5 tisíc. Do ktorého som sa narodil ja? Kto mi to povie? Páni, čo mi predávate finančný produkt, podpíšete sami, že som sa narodil na tej vrchnej krivke? Páni politici, a vy tiež sami podpíšete, že som sa narodil tam? Takže asi som sa narodil do tejto neistoty. Dobre, dobre, pokračujem ďalej teda. Ideme teda dizajnovať systém. Tak ho dizajnujeme. Rôzne ekonometrické modely. Nie som ekonometrik, na to mám chalanov, ktorým ďakujem za výraznú pomoc. Ale jedno je jasné, a to mi povedali. Koniec koncov, všetko, čo robíme, skončí pri jednej jedinej vete, ktorej sa ja strašne bojím. Budúcnosť je funkciou poznania minulosti. Keď ja budem žiť v tej budúcnosti, väčšina z vás tu už nebude, tak potom sa vám môžem poďakovať, dobre? Tak poďme ďalej. Teda ideme do tých modelov dávať, zlinearizujeme, urobíme nejaké predpoklady, urobíme očakávanú výnosnosť 3%, a Svetová banka 1%, už nedávajte 7, dajte 1, ale furt očakávam statizované, alebo pracujem so statizovaným číslom, a predikujem na 40 rokov dopredu, čo ten môj model spraví. No dobre, navyše, tak beriem. Navyše, keď ho ideme implementovať, ten takto nadizajnovaný model, tak ideme riadiť rizika. A tie rizika ideme riadiť výborne. Národná banka, ministerstvo, to sú regulátory typicky. Nahodíme si tam, koho tam ešte nahodíme? Auditorov tam nahodíme. Nahodíme tam ďalší, všetci, čo majú kontrolovať ten systém. Začneme ho regulovať. Regulovať sa dajú vstupy. Regulujeme ich? Samozrejme. Regulujeme kvantitatívne limity. Nemôžete kupovať viac ako 30% ETF-iek. Pozor, tie ETF-ka musia byť hentáke. Nemôžete kupovať hentáke bondy, môžete kupovať iba také bondy. Futuritné kontrakty v žiadnom prípade, však to nikto ani nechápe. No dobre, tak urobíme kvantitatívne limity. Potom ideme regulovať proces. Tam ideme regulovať proces nákupu a predaja. Pozor, trader, ktorý spravuje naše peniaze, musí sedieť v oddelenej miestnosti ako risk manager. OK, dobre, to vyvoláva ďalšie náklady, ale to dobre, OK. Výkazníctvo, musíte vykazovať hentakú hlúposť, na to potrebujeme ľudí, fajn. Teda musíte spĺňať obrovitánske množstvo formálnych a technických podmienok. A ja sa spýtam ako sporiteľ, a prečo? Keď koniec koncov to, čo ma zaujíma, je výstup a neregulujete to, koľko rizika prenesiete na môj osobný dôchodkový účet. No tak ďakujem za takú reguláciu. Dobre, tak poďme teda trošku ďalej.
Pozrime sa teda, keď sme ich nadizajnovali, nezabúdajte, keď dizajnujeme dôchodkové systémy, robíme predpoklad očakávaných výnosov na základe minulosti, ale bereme čisté aktíva. Akciový index urobil historicky dozadu za posledných 40 rokov 6% PA. A toto sme my zobrali. Už len logicky si domyslíte, že reguláciou to zrejme 6% nebude. Okoľko je to teda menej? Ale teda poviem si, dobre, tak keď reguláciou stiahneme tú očakávanú výnosnosť o polovicu, ja očakávam, že riziko mi stiahnete o polovicu. Výsledky, čo sme robili štúdie alebo výskum, tak pozrime sa na to. Analýza finančných produktov využívaných v 2. a 3. pilieri dôchodkového zabezpečenia v Slovenskej republike preukázala, že recovery faktor, ktorý porovnáva výnos oproti riziku, ktoré nesiete v danom finančnom produkte, tak tam je pomer viac ako 3:1 voči benchmarku. To znamená, že ten finančný produkt dokáže vám doniesť iba 1/3 toho výnosu, čo ten benchmark. Ale tam na tom sme dizajnovali systém, teda očakávam, že aj riziko bude 1:3. Nie, to je 1,5:1. Takže ja berem viacej rizik a vy si mi reguláciou znemožnili zarábať. OK, berem. Ešte furt z toho dokážem výjsť. Toto sú reálne účty. Prepočítavame všetky produkty v 2. pilieri, v 3. pilieri na dennej báze. Robia to moji študáci, majú metodiku, ktorá je nepriestrelná. Nech sa páči, tu je jeden najvýkonnejší finančný produkt na Slovensku. Tá zelená čiara je jeho adekvátny benchmark. 65% svetové akciové indexy, 35% dlhopisy svetové. Nepriestrelná metodika, denné dáta z oficiálnych dát. To, čo vidíte pod tým, moment, ale to je strašný rozdiel. Benchmark robil 36% za sledované obdobie a ten fond, vidíte, že ho kopíruje, ten urobil predsa iba 16. Dobre, takže už som prišiel o 20%. Chyba dizajnovania, ďakujem. To je ten tracking error. Potom tu máme to politické riziko. Aha, takže ja mám sa zaviazať, že idem si kúpiť finančný produkt na 40 rokov, pričom viem, že každé 4 roky sa mení vláda, ktorá s tým nebude súhlasiť a vrtne do toho. Tu, tam trošku, hen tam trošku. Dobre, tak sme zase s kolegami vytvorili niečo, čo začínali, myslím, že na Stanforde to začínali. Na Stanforde začínali vypočítavať a chvála Pánu Bohu, dávajú to na mesačnej báze. Volá sa to, že index neistoty hospodárskeho vývoja. Merajú to separé pre Ameriku, myslím, že je to pán Bloom a jeho kolektív, a separé pre Európu. Prečo? Pretože tým dokážu predikovať, ako sa blázniví politici začnú správať a vrtať do rôznych systémov, ktoré sú dynamické, ergo reagujú na vonkajšie exogénne ekonomické podnety. A na základe toho my sme to teda zobrali, trošku sa s tým pohrali a vypočítali sme index politického rizika. Je to pravdepodobné, že tam politik príde a vrtne vám do toho a vy už zase neviete, čo vlastne ste si kúpili. Ale to nás privádza k veľmi zaujímavej myšlienke. Viacej o tomto celom je v článku, už sme to publikovali viacejkrát, ale potom nás to prichádza k ďalšej myšlienke. Takže oklamali ste ma v dizajnovaní systému, vôbec to není tak. Oklamali ste ma v tom, že mi dávate stabilitu. Nie, nedávate mi ju. Tak poďme ešte ďalej. To je tá poplatková politika. Ešte aj tu by sme mali asi povedať pravdu. Finančný sektor je jediný, ktorý má právo diskriminácie. Viete si, pán kolega, napríklad vy predstaviť, že by ste si išli kúpiť kávu a cena by nebola 10 českých korún, ale 0,1% vašich úspor. Ja viem, že si to viete. Viete si predstaviť, že by ste si išli kúpiť letenku a tá by nestala 15 000 českých korún, ale stála by 0,2% vašich úspor. Finančný sektor je jediný sektor na svete, ktoré sme mu priznali právo definovať odplatu z niečoho, čo nevytvoril. Kto financuje kapitalizačné piliere? Ja. Kto si bere odplatu management fee? Aha, moment, ale to som ja zarobil. Ja som to tam dal. Od vás chcem predsa službu. Akú službu od vás chcem? Ja chcem, aby ste mi tie peniaze zhodnotili. A vy si berete management fee? Dobre, čo vieme? Znova, strašne veľa analýz, obrovitánske množstvo prepočtov, ale prišli sme na to. 1% management fee, teda 100 basis points, sa rovná to isté, ako keby ste povedali ľuďom, že si berú 15% success fee. To je, že 15% vytvoreného zisku, počítajúci štandardne high water mark, že si berú 15% z toho, čo dosiahnu zisk.
Ale toto berem. Radšej berem 15%, ako je management fee. Pretože management fee je iba potrestanie sporiteľa za to, a ešte k tomu exponenciálnym spôsobom, že kupuje produkt. Ako to je? To je nonsens. Dobre, tak poďme teda ďalej. Dá sa to riešiť? Jasné, že sa dá. No tak sme to zapracovali teda do modelu. Furt ten istý produkt. Tamto je dizajnovaný systém. Pod tým tá čiara už je taká jemnejšie zelená, to je tá tzv. Hrubá výkonnosť. A pozrite sa, po uplatnení poplatkov dostanem 10%. Takže 6% zožrali poplatky. A teraz sa poviete, no ako stejne, slušné, nie? A ja nežijem, ale to je fond. Ja žijem z môjho osobného dôchodkového účtu, lebo to sú tie peniaze, ktoré ja si potom chcem akože vybrať a musím z nich žiť. No tak poďme ďalej. Vieme veľmi dobre, a nikto nám... Prečo mi to nepovedali na univerzite, keď som študoval? Neviem, prečo to na konferenciách nepovedia. Výkonnosť finančného produktu nerovná sa výkonnosť individuálneho účtu sporiteľa. Pretože tam vstupuje obrovitánske množstvo faktorov. Chvála Pánu Bohu, ešte raz ďakujem chalanom, už máme všetky pretestované. Vieme, že tam na to vplýva valorizácia mzdy v čase, valorizácia mzdy, zároveň celoživotná príjmová funkcia jednotlivca, mňa samého, to ja idem žiť z tej penzie. Výška odvodu do kapitalizačného piliera, teda miera sporenia, poplatková politika, inflácia, ale pozor, niečo, čo nenájdete v učebniciach, technika vývoja kurzu dôchodkového fondu. Nikdy nekupujte finančný produkt, ktorý rastie. Vždycky kupujte finančný produkt, ktorý klesá, lebo si ho kupujete za lacnejšiu cenu. To je moje odporúčanie, som sa naučil, vysvetlenie neskôr. A potom je to typ sporiacej schémy. Dobre, a tu je môj osobný dôchodkový účet. Nadizajnovali sme to, že to má zarábať 36%. Po zásahu regulátorov, teda tak, ako nastavili systém, mi ostalo 16. Po odpočítaní poplatkov 10 a na mojom osobnom dôchodkovom účte sa to zhodnotilo 4%. Kde je moja výnosnosť? Ja z toho chcem žiť. Teraz záver. Keď sa so mnou idete hrať, dobre, idem sa hrať ja s vami. A vieme, že tieto systémy sú dizajnované tak, že sú to hra dvoch hráčov. Sú to politici a finančné inštitúcie. A bohužiaľ, tranzitívne ekonomiky, a prešiel som väčšinu právnych noriem, tranzitívnych ekonomík, jak si sa zabudlo na sporiteľa. My neexistujeme. My sme tí, čo to financujeme a neexistujeme, nikto nás nepočúva. Dobre, keď sa nás nechcú počúvať, tak sa budeme hrať ináč. Vieme, že ak zvýšim racionalitu rozhodovania, to znamená, že dám tým sporiteľom informáciu, ako to majú robiť a začnem koordinovať ich aktivity, tak vytvorím dodatočný tlak na politikov, ale aj na finančný sektor, aby mi začali dávať také produkty, aký chcem. Teda, otázka dostáva, keď to vieme, je na čase do toho asi ísť. A teda otázka, ktorú nehávam otvorenú. Naozaj je teda súčasný stav dôsledkom nízkeho poznania takto komplexných systémov? Alebo je to dôsledok našej neochoty konať podľa poznatkov a v prospech subjektu, ktorý celý systém financuje? Ďakujem vám veľmi krásne za pozornosť.